Dneska tam pri mojom novom videu a dneska je tu so mnou sesternica moja. Čau. A dneska budeme mať reakciu na horšie pranky youtuberov. Tak, ideme na to, ne? Poďme na to. Zatiaľ, čo niekoho zasiahli taserom, iní po napadnutí skončili v nemocnici. Tak, to je hrozné, ne? Nie každý prank československých youtuberov dopadol presne podľa ich predstav. Toto je zo pár tých najhorších, pri ktorých aj samotní tvorcovia oľutovali svoje nápady. Na čele z Viral Brothers, u ktorých to takmer skončilo tragicky. Viral Brothers boli kedysi jedni z najsledovanejších youtuberov u nás. Tvorili videá ako Debilné keci Matiek, Česi na dovolenke v Chorvátsku alebo rôzne pesničky. Ich duo tvorili Erik Meldík a Čeněk Stýblo, dva komici, ktorých každý miloval. Vo svete ich však preslávila až séria Pomstiev. Koncept, kde jeden z nich nachystal prank na druhého a ten mu to musel ešte šialenejšie vrátiť. Zatiaľ čo Erik pripravil na Čenka falošné prepadnutie, Čeněk mu to oplatil falošným ubližením jeho priateľke. Tento virálny nápad obletel celý internet a duo sa tak stalo jedným z najznámejších v oblasti prankov. Keď sa jedného dňa nachádzali v Amerike, na ceste ich vytočil arogantný zbohatlík vo svojom Lamborghini. Jazdil nebezpečne a počas jazdy im dokonca vulgárne nadával. To sa im pochopiteľne nepáčilo. A tak sa rozhodli, že práve on bude obeťou ich ďalšieho videa. Na vymyslenie nápadu však nemali príliš veľa času a preto museli konať rýchlo. Na kapotu jeho nového auta sa tak rozhodli položiť falošný exkrement. Spočiatku to znelo ako vcelku lacný a nevinný žart. Tak tam položiť naše zásoby. Tak. Ale bolo to samozrejme, že fejkové. Ale keby ten typek vedel, že to je fejkové, a skáďal ma ten taser, ma zajíma. Hej, ale myslím, že to bolo z tému, podľa mňa. No. Z tému som bráte. Mňa zajíma, skáďal ma ten taser, skáďal ma ten taser tam. Čo však malo následovať, netušili ani oni sami. Počuj, Keď oni si si to dali majiteľ na to. auta všimol, okamžite vyťahol taser a Čenka bez váhania zneškodnil. Erik v panike vybehol z auta a kričiac mu bežal na pomoc. Asi dobre si. It's a prank! Oh my gosh, it's a fake! It's a fake boom! Aj keď táto situácia mohla skončiť tragicky, Čeněk z nej našťastie vyšiel len s menším zranením. Ako predpokladali, nebezpečná reakcia prilákala tisíce divákov a video sa stalo jedným z najsledovanejších na ich kanáli. No ani to im nestálo za to, aby podobné nápady opakovali. Čeněk síce utrpel zranenie, no nakoniec sa mu nič vážneho nestalo. To sa však nedá povedať o Leošovi Marešovi, na ktorom zdanlivo nevinný žart zanechal traumu na celý život. Ale aby som to zavolal na políciu, lebo skáďal by vyťahol ten. Takže mal ho vo vrecku, ale tak akože, no, na policiu, tak chápeš, oni môžu zavolať aj na policiu. No hej, lebo oni zase mu tam dali to falošné, no. No, hovno. No. Tak. No, hej no, ideme ďalej, no. tak poďme na ono. Leoš Mareš je dnes jedným z najvplyvnejších moderátorov v Česku. Okrem televízie pôsobí aj ako rozhlasový moderátor v rádiu Európa 2. Práve tam sa jedného dňa stavil s poslucháčmi o svojej Ferrari Spider v hodnote vyše 8 miliónov korún. Stávka spočívala v tom, že ak ho niekto počas následujúceho mesiaca uvidí jazdiť v inom aute než v starožitnom Trabante, toto Ferrari získa. To však ešte netušil, že tento nápad neskôr oľutuje. Takhle, já věřím, že se to nestane samozřejmě, že o tom je ta sázka, že jo? Protože byl den učitelů, já jsem říkal, že kdybych nebyl moderátor, tak bych byl učitel. A Patrik, no a tom budeš jezdit ve Ferrari, ne? Já říkám, ne, klidně v Trabantu, já jsem normální kluk z Berouna. Situáciu sa totiž rozhodol využiť Kazma, známy český influencer, ktorého ľudia poznajú predovšetkým ako tvár českej One Man Show. Ty pozdrala One Man Show? Alebo, jak sa to volalo? Od Kazmu? Ja som Kazmu takedy iba pozerala, no. Prepracované pranky, ktoré často nesú istý morálny odkaz. Za týmto projektom stojí približne 30-členný štáb, čo zabezpečuje porovnateľne vyššiu kvalitu produkcie, od akej sme z bežného YouTube zvyknutí. Na Leoša si Kazma pripravil prank, ktorý podľa mnohých zašiel ďaleko za hranu. Rozhodol sa zinscenovať falošnú dopravnú nehodu priamo na ceste medzi Leošovým pracoviskom a jeho domovom. Na miesto postavil dve havarované vozidlá a veľkú drevenú kládu, ktorá mala preraziť čelné sklo jedného z vozidiel. Scénu taktiež doplnili dvaja profesionálni herci. Jedna žena kričiaca o pomoc a druhý muž. To on môže mať taký problém, že keby on sa vyhrá to Ferrari, chápeš? A preto... No, tak to je úplne katastrofálne.
Ale nechápem. Kto by toto spravil? Len nejakí blbci. Pokračujeme ďalej radšej, lebo to, k tomu sa nebudem ani vyjadrovať. Bol Ja, zakúsený vo to nie je vozidle. normálne. Leoša si plánoval odchytiť na ceste do práce a donútiť ho presadnúť do tohto havarovaného auta. Cúvnuť s autom bola totiž jediná možnosť, ako pána vedel zachrániť. A to sa mu aj podarilo. Keď išiel Leoš okolo, ani na sekundu nezaváhal a s autom naozaj cúvol. Čo však potom následovalo, ani zďaleka nečakal. V sekunde sa za ním vybral celý štáb na čele s Kazmou, ktorý ho pohotovo uviedol do celej nafingovanej situácie. Leoš to vtedy pod vplyvom panického stresu nedokázal ani poriadne pochopiť. A tak sa jednoducho vybral do práce, kam mal aj pôvodne namierené. No ako čas plynul, napätie sa začalo stupňovať. Kazma sa v najbližších dňoch nezastavil a začal na Leoša vyvíjať tlak, aby mu odovzdal Ferrari, ktorému podľa neho patrilo. Leoš sa však cítil byť oklamaný a zneužitý v situácii, v ktorej sa len snažil pomôcť. Bál sa, že by mu to mohlo zničiť kariéru a preto sa rozhodol celú situáciu vysvetliť aj svojim divákom. Já jsem zachraňoval lidský život, tam prostě paní mě co říká, to si mi měl jako říct, že Hej, ale fejkový. To je pravda. Ježišmaria, to keby som sa o tom dozvedela, tak... jo, promiňte, já nemůžu zachránit ten lidský život, já prostě si nesmím sednout za volant jinýho auta a nemůžu těch 10 cm čuknout Ale autem. fejkový to Chtěl jsem se myslel. prostě s tím svěřit, no. Fanúšikovia sa rozdelili na dva tábory. Jedni kritizovali Kazmu za zneužitie Leošovej ochoty a druhí, ktorí to celé vnímali ako súčasť kampane na podporu Leošovej show, ktorá sa mala uskutočniť iba deň na to. Vlna kritiky bola naozaj silná, no Kazma neplánoval ustúpiť. Chcel auto predať a peniaze použiť na dobrú vec. Leoš s tým však nesúhlasil a namiesto toho mu ponúkol možnosť zapožičania tohto Ferrari spolu s darom vo výške 1 milión korún pre Kazmovú nadáciu. Tento návrh sa však Kazmovi vôbec nepáčil. O 2 mesiace neskôr sa diváci konečne dočkali rozuzlenia. Kazma predstavil novú one-man show, v ktorej odhalil pozadie celej tejto situácie. Vo výsledku išlo údajne o kampaň, ktorej cieľom bolo poukázať na to, že len jeden z 10 vodičov pomôže pri dopravnej nehode. Kampaň vznikla s podporou ministerstva vnútra a mala zároveň poukázať na Leošovú ochotu pomôcť. To znamená, že vy vlastně jdete od vrchu. Vy si první najdete zajímavé téma a pak k tomu tématu začnete dovytvářet nějaký ten příběh, o kterém to natočíte. Tady ten prvotní nápad byl, hele, Leoš jezdí Trabantem, pojďme vymyslet způsob, jak ho můžeme vytrolit. Leoš to však tak pozitívne nezobral. Kazma chcel to Ferrari, strašne ho chcel. Vďaka mojej stávke sa mu naskytla možnosť, ako získať skvelý obsah pre svoju ďalšiu show. Vymyslel k tomu charitatívny podtext a dal sa do práce. V závere tvrdí, že Kazma počas leta pôvodný plán videa zmenil a premenil ho na dobročinnú kampaň. No podľa Leoša to pôvodný zámer nebol a auto skutočne chcel. Zároveň poznamenal, že jeho ponuka darovať 1 milión korún Kazmovej nadácii sa do výsledného videa vôbec nedostala. Kazma sa obránil tým, že od začiatku vedel, že auto má Leoš len na leasing a preto na ňo mohol tlačiť, keďže vedel, že mu ho aj tak nemôže dať. Toto však mnohí vnímali len ako snahu zachrániť situáciu. Kazma vůbec to auto nechtěl. Vypadá to, že o to tam vůbec nešlo. Existují nepřímý důkazy o tom, že to není úplně tak, jak se nám to Kazma snaží v té one-man show ukázat. To je otázka, protože tam všichni mají prostě kraťasy a jsou v letním oblečení, přestože v době, kdy se to mělo točit, tak venku bylo nějakých 17 stupňů. No a taky je tam trošičku spekulace, která se teda řeší, a to je to, že mají na stole Red Bull, který údajně v té době nebyl v prodeji v České republice. K celej kontroverzii sa vyjadril aj český youtuber Kovy, ktorý to považoval za prešlap zo strany Kazmu. Leoš vyhlásil stávku na auto, ktorému nepatrí, a Kazma s Markusom urobili prešľap, ktorí sa celú epizódu snažili zachrániť totačkami. Zbytočná nehoda troch influencerov, u ktorých sa zastavuje až príliš veľa ľudí. Všetko to nakoniec utichlo, no traumatický zážitok z nehody Leošovi ostal dodnes. Hoci bol tento prank už trochu za čiarou, fyzickú zdravotnú újmu mu nespôsobil. To sa však nedá povedať o youtuberovi PPP Peter, ktorý v rámci jedného pranku takmer oslepil svojho kamaráta. PPP Peter je známy slovenský cestovateľský youtuber, ktorý natáča dokumenty z rôznych krajín sveta. Avšak nebolo tomu tak vždy. Začiatky jeho kariéry tvorili vtipné videá s kamarátom Ľudom na ich spoločnom kanáli Shy Chickens. Hoci bol tento kanál aktívny len krátko, divákov si získal veľmi rýchlo. Jedného dňa sa však Peťo rozhodol odbočiť od štandardnej tvorby a vyskúšať vtipný prank na Ľuda. Ľudo mal slabší zrak a často nosil okuliare alebo kontaktné šošovky.
Peťo sa rozhodol túto skutočnosť využiť a na jednu z ľudových šošoviek nasypal tretie najpalivejšie korenie na svete, ktoré malo vyvolať extrémne štiplavú reakciu v jeho oku. Toto korenie údajne obsahuje až 1 milión skovilových jednotiek. Aby toho nebolo málo, šošovku zároveň potrela aj druhú najpalivejšou papričkou na svete. Keď si ľudo túto šošovku nasadil, reakcia sa dostavila okamžite. Zdraví, čo sa stalo? Spočiatku sa na to Peťu zabával. To bola furt jo, z som ti furt jo, a teď to nemôže tak strašne štípať. No keď bolesť neprestávala, začal sa o zdraví svojho kamaráta naozaj obávať. To nechceme pri sebe. Ja zavolám 112, To nechceme pri sebe. Ja mám 112, ja 112 do chrapy. tak ho do nemocnice, ak to... Ti Ale zavolám, čo povieš, čo povieš? tak to povieš. Dráždivá reakcia v ľudovom oku bola natoľko silná, až musel ísť na pohotovosť. Našťastie to dopadlo dobre a oko sa mu podarilo zachrániť, no celý incident mohol dopadnúť o mnoho horšie. Hoci aj tento nápad zbudil veľkú pozornosť, mnohí diváci to označili za prekročenie hraníc. Chápem, že si chcel pobaviť, ale toto bolo naozaj moc. Raz som ochutnal Jolkiu a mal som pocit, že ma niečo opaľuje zvnútra. Neviem si predstaviť tú bolesť mať to v oku. Toto si naozaj prehnal. Aj keď Peťo ľudový takmer spôsobil vážnu újmu na zdraví, do väzby sa za to nedostal. To však neplatí pre youtubera Mike je pán spolu s jeho kamarátmi, ktorých za svoje kontroverzné nápady zatkla armáda Českej republiky. Mike je pán je youtuber známy pre rôzne konflikty s políciou či samotným zákonom. Tentokrát sa rozhodol podporiť svojich kamarátov v nápade na prank, v ktorom sa prezlečú za moslimov do tradičných hábitov a vydajú sa do ulic sledovať reakcie ľudí. To by samo o sebe nemuselo byť až takým problémom. Avšak rozhodli sa situáciu okoreniť tým, že budú pôsobiť nebezpečne a tváriť sa, že majú v batohu bombu. Celé sa to navyše odohrávalo v období, keď bol vyhlásený prvý stupeň ohrozenia terorizmom. A preto to u ľudí nevyvolalo žiadnu inú reakciu, len paniku a strach. Na miesto musela byť privolaná polícia spolu s armádou Českej republiky. Youtuberi skončili celý deň vo väzbe, boli vypočúvaní protiteroristickou jednotkou a dokonca aj obvinení za šírenie poplašnej správy a teroristické správanie, ktoré zbytočne vystrašilo bežných ľudí. Aj keď boli nútení viaceré zábery vymazať, to, čo sa im podarilo zachrániť, Mike neskôr zverejnil na svojom YouTube kanáli. Tam ich však nečakalo nič iné ako ostrá vlna kritiky. Zatiaľ čo niektorí diváci očakávali rôzne konflikty s rasovým podtónom, dočkali sa len trápneho videa, v ktorom dvaja mladíci zbytočne stresovali bežných ľudí v nákupnom centre. Mnohí to označili taktiež za úbohý a zbytočný prank. Video je urobené pekne, ale obliť sa arabsky v situácii, v ktorej je Európa a ísť do obchodného centra, to nie je prank. Dúfal som, že tam bude niečo v zmysle hádky, prečo vás podozrievajú, že ste moslimovia a že máte právo to nosiť a že vás nemajú obmedzovať. Jednoducho sa treba nejako hádať. Toto je relatívne nuda. Prank mi príde totálny úbohý v súčasnej situácii. Koľko ľudí muselo mať zbytočný strach len kvôli dvom tupcom? Nápad týchto youtuberov síce doviedol do väzby, no na rozdiel od Kazmu aspoň neutrpeli žiadne vážne zranenia. One Man Show je známa tým, že sa nebojí zájsť až na hranicu extrému. Tentokrát však túto hranicu prekročila, a to pri Kazmovom nápade, kde sa rozhodol vystreliť si s fanúšikov Justina Biebera. Keď mal Justin plánovaný koncert v O2 Arene, Kazmu napadlo zorganizovať falošný koncert s jeho dvojníkom, ktorý by oklamal nielen fanúšikov, ale aj bulvárne médiá. Aby o celom pláne nikto netušil, premyslel ho do najmenších detailov. Dokonca to nepovedal ani samotnému dvojníkovi, ktorý bol na túto rolu vybraný ako náhodný poslúchač z rádia. Nenápadne ho naučil hrať na gitare, pohybovať sa na pódiu a zaobstaral mu aj podobné oblečenie. O skutočnom dôvode jeho výberu sa dozvedel len pár minút pred jeho falošným výstupom. V deň koncertu Justina Biebera Kazma pripravil malý stage na streche budovy hneď vedľa O2 Areny. Okamžite to vzbudilo pozornosť a ľudia o tom začali diskutovať. Falošný koncert sa tak uskutočnil a prítomní diváci boli presvedčení, že videli skutočného Justina Biebera. Kazmovi to však nestačilo a rozhodol sa svoj prank posunúť ešte ďalej. Keď Justin spolu so svojou ochránkou vchádzal do podzemných garáží O2 Areny, Kazma sa spolu so svojím štábom nenápadne prepašoval tesne pred nimi. Trvalo len chvíľu, kým si ich ochránka všimla. To, čo nasledovalo, nikto nečakal. Kazmu spolu s týmom násilne vyťahli z auta a neprejavili žiadne zľutovanie. V tomto momente si Kazma uvedomil, že tento vtip zašiel priďaleko. Justin, high five? No? Your gorilla broke my window. It's a Maybach. Zaplakuj.
Ty vole. Ochrankári ich nešetrili a niekoľko členov týmu One Man Show skončilo v nemocnici. Kazma utrpel len ľahké zranenia, no režisér a hlavný kameraman Markus Krug si odniesol vážnu zlomeninu, z ktorej sa zotavoval celé 3 mesiace. Justin Bieber tento incident neignoroval a dokonca podal na Kazmu trestné oznámenie. No hoci mal na krku vyšetrovanie, Tebe šibe ešte Justin Bieber podal trestné oznámenie. Kámo, to som musel... To fakt musel byť, no ne? aspoň si nepokázal svoj životný moment tak, ako Erik Meldík z Viral Brothers. Erik sa jedného dňa rozhodol si urobiť srandu zo svojej manželky Domiši. Zavolal si svoju ex-priateľku k sebe do postele, aby Domišu vystrašil, keď sa vráti domov. Keď však Domiša vošla dnu, nestihala sa čudovať. Ty vole. Ne, to není. Dobře, promiň. Ty jsi doma. S Kalvinou, Ty jsi doma. Čo však Erik ani len netušil, bolo to, že Domiša sa len nedávno dozvedela, že je tehotná a chystala sa mu túto radostnú správu každú chvíľu oznámiť. Namiesto krásneho momentu však zažila stresovú situáciu, v ktorej mu to musela povedať so slzami v očiach. Co? Co to řekla? Tak no. Co? Počkej, ty jsi řekla, že jsi chtěl. Jo. Já jsem nechtěla, aby se to dozvěděla taková. Aj keď video nakoniec skončilo šťastnou správou, mnohí mu vyčítali, že do videa zbytočne zatiaľ svoju bývalú priateľku, ktorá by podľa divákov už nemala byť súčasťou jeho života. A už vôbec nie pri vtipoch o možnej nevere. Aj tak by som bol naštvaný. Či už je to prank alebo nie, do pranku nezaťahuješ bývalú. Najmenej takú, v ktorej vieš, že sa tvojej priateľke nepáči. Napriek tomu je vzťah medzi Erikom a Domišou natoľko silný, že dnes by mu podobný žart už zrejme nikto neuveril. Aj keď Erikové pranky často balancujú na hrane, žiadny z nich neskončil tak tragicky ako prank od Dariho. Dari sa na výzvu od fanúšikov rozhodol vystrašiť náhodného okolo idúceho, a to tým, že na ňo vyskočí zo smetného kontajnera. Čo však následovalo, nečakal ani on sám. Následujúce zábery nie sú vhodné pre maloletých divákov. Hele lidi, tamhle někdo jde, musíme se schovat. Tam to fake. Tak tohle jsem nečekal, kámo, debilní úkoly. Ak sa ti toto video páčilo, budem rád, keď zanecháš like alebo komentár pod týmto videom. Ak ťa zaujala moja tvorba, nezabudni dať odber na tento kanál. Ďakujem. Videa, ale... Že fake, že aby Arianka to zrobila a tak. No, dobre ľudia, ďakujem za dopozeranie tohoto videa, dajte Doxovi YouTube odber aj môj sesternici, ktorá sa volá Výkurs 954. Ne, parkouristka. Parkouristka. No, nezabudnite sa môžeme dať aj mne odber. My sa vidíme odoberať, like dáme a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čaute.